Máte tu prúdku na to. Musí fungovať trošku s tým. Obručky máte na znamenie toho roku vygravírované s dňami mesiacov. Tu máš rozhodni sa. To s tým dal moc ľahko. Ináč vážne. Sa mohli ešte potrápiť. To ešte sa mohli. Vy dopravujete všetci. Počkaj, Tomáš, počkaj. Bebe nechápe. Počkaj, ale ja to mám nejak... Však nech si ťa odomkne. No, nech sa stará. Už si jej? To máš tak silno? No však... Ježiš, počkaj. Ešte! Som dal nejaké znaknutie. Dobre. Áno, Jacaj, ty si tu... Rozumiem ti to? Ukáž, áno, to je. Ja ti pomôžem. Výborný. Čo sa prestaň? Oni sa totiž to pokazili. Máš smolu. Počkaj, toto bol nejaký gamer? Neviem, o čom toto bolo, ale ja som mimo dosť. Neviem sa ani o tom. No ukáž, lebo to dokazíte a už vás neodomkne nikto. Dobre. Upa. Ešte spoločnú fotku si sprav.